Takže priatelia, aby som vás chcel týmto privítať pri novom videu, čo bude vlastne, ako môžete vidieť z nadpisu, výmena motora na Xiaomi Mi Scooter Pro 1, prvá generácia a ako vždy hovorím aj tá najlepšia, ktorá neustane. V čom spočíva táto problematika je tá, že pôvodný motor na moje Xiaomi M365 Pro z roku 2020 sa rozhodol štrajkovať, pádom mi odišiel. Mal som tam obuté 10-palcové kolesá. Nehovorím, že je to zrovna tým, pretože motor nezhorel, ale menili sa tam ložiská a výmenou tých ložísk vy vlastne musíte doslova vybúchať von z tohto základu toho motora tie ložiská a mám taký pocit, že pokiaľ sa to robí narýchlo a v domácich podmienkach, tak tie ložiská tam nenarazíte dobre rovno a ten motor už keď ten stator a ten rotor sú, teda ja mám taký pocit aspoň, že mne ho doslova že zadrelo. Pri pár rozjazdoch chlapec normálne vzdal svoju činnosť a motor funguje, není zhoretý, ale mám pocit, že sa tie magnety a to vynutie o seba tre. Áno, možno by sa to dalo vyriešiť, OK, ale ten motor má za sebou niečo vyše 10 000 km a je celkovo tak vyhonený. A keď je tu možnosť ešte zohnať tento pôvodný, ako môžete vidieť, originál. Je to originál! To originálny motor. Ani sa nepýtajte, koľko to stálo radšej. Väčšina ľudí hovorí, že sa tam ani neoplatí kúpovať originálny motor, pretože je to zbytočná investícia, keďže to prevýši cenu tej kolobežky. Ale pre mňa má tá kolobežka veľkú cenu, pretože je to úplne super nástroj, čo sa týka prejdenia z bodu A do bodu B, aj na voľnočasové aktivity je to úplne super, ja ju mám rád. Každopádne, ideme si ukázať postup výmeny tohto motora, pretože videl som komentáre na mojich tých starších videách, ako upraviť rýchlosť atď. Ako napríklad namontovať externú batériu atď. Tak možno si osvedčíte nejaké tie praktiky, lebo však ono v podstate montáž je skoro rovnaká tej externej aj toho motora. Lebo kábliky sa ťahajú rovnako, no však to uvidíte za chvíľu. Čiže máme tu nachystaný 18 kľúčik a pôvodne matíc, čo sú za týmito krítkami. Tu máme Torx, ten pôjde zo spodu na spodný dekel. Taktiež tu máme imbus na povolenie týchto krytiek a takisto na ten spodok, pretože na tom spodku sú pomiešané Torxy s imbusmi. Dobre, takže krytky máme povolené, ako môžete vidieť, sú tu teda tie 18 matky. Veľakrát som videl, že ľudia majú ožužlaný tento káblik. V tomto prípade to tak není, tuším, jak to kúkam. Inak teda chlapci, poviem vám, bolo to dobre zatiahnuté. Samozrejme, pokiaľ to robíte prvýkrát, že tieto matky ste ešte nemali dole, tak odporúčam si fakt zohnať túto 18 kľúčik, pretože no ja som to robil pôvodne tak, že som si spravil 17 a 17 som vybrúsil. OK, aj to je možnosť. Ale najlepšie mať na to ten originálny rozmer, čo tam na tom má byť, pretože potom sa vám tie matky zhúžvajú. A tak to nie je žiadny problém, si myslím, matky sa dajú kúpiť, ale chápeme sa. Pre tých, koho by zaujímalo, v čom je problém, občas v ničom. Samozrejme, kolobežka nejde, aj keď neukazuje chybu, tak ona nejde. OK, teraz na video sa to nejako nechce sa, no. Takže to je ten problém, priatelia. Každopádne áno, ono túto chybu občas hlási, občas nie, ale to, že ju nehlási, neznamená, že ide. Ten motor sa nerozbehne. Môžeme pokračovať v práci. Dobre, niečo mi hovorí, že takto to bude lepšie. Dám ešte von túto krytku, asi dám dole aj tento mengeloid. Chlapci, toto asi normálne, že toto video zazdielam do skupiny Xiaomi Scooter Pro. Či čo to je? Xiaomi SK. Toto by mohlo ísť aj okolo. Dobre, zoberiem si šrobovák, toto vycvakneme von. Následne kolobežku prevrátime, toto máme povolené, čiže to bude ľahko vyhodiť. A kolobežku prevrátime a dáme dole celý spodný dekel. Dobre, takže ja som si to nejako takto podložil. Tento dekel vyzerá v dosť zaujímavom stave. Tak tento není až tak silno zatiahnutý, tento ide úplne pohodičke. Totižto súdruhovia z Číny mysleli na to, že keby sa to nedá povoliť normálnym spôsobom, tak tými kombinačkami sa to dá z vrchu chytiť. Tuto už to máme krásne oddeklované, môžete vidieť, čo sa skrýva vnútri v Xiaomi Pro 1. Toto je vlastne, tu môžete krásne vidieť zapojenie externej baterky. Vlastne toto je interná batéria, ktorá by pôvodne išla do riadiacej. A je to vlastne takým Y-novitým káblom spojené. Tu máme vlastne jeden káblik motoru, druhý, tretí. Tento tu zalepený fajnovo. Je štvrtý. Treba si dať pozor pri neoriginálnych motoroch, to vám ukážem na konci videa, lebo je taká rada do života. Na originálnom motore sú tie kábliky pozapájané spôsobom žltá, hnedá a modrá.
Ale to je úplne dobré, že vy keď tam ten káblik obcháte, tak tú modrú nezapojíte na pozíciu žltej, tým pádom, že oni tie kábliky majú už od toho zväzku. Toto je krásne vidieť. To je krásne vidieť, priatelia, že oni majú od toho zväzku tú dĺžku. Hej, čiže ty vidíš, že tá posledná bude žltá, tá stredná bude tá červená a tá prvá bude tá modrá. Jeden, poď von, hajzel. Dám von aj ten pre istotu, lebo keď tam budem súkať hentie, to padne. Tu už môžeme vidieť aj nejaké tie pokusy o zlepšenie chladenia tohto agregátu, ktorý je v dosť zúfalom stave. Ale to nevadí, pretože sem dáme druhý. Počúvajte to, počúvajte to. Nič, ticho. Ježišmaria, to je krása. Teraz ten náročnejší krok, narvať tieto kábliky tam, ale nebude to nejak ťažké. Ja si ich, viete čo spravím? Elektrikárskou páskou si ich zlepím dokopy, takto ako sú. Aby to išlo touto trúbkou ako jeden celok. Takže máme to tu. A tak. Ježišmária, to je krása, to je krása. OK, takže pozapájane všetko máme, krásne podľa dĺžky, ako som hovoril. A ideme nahodiť spodný dek, dáme šrobiky a poďme to vono testovať. Dobre priateľ, chcem dať do pozornosti teda tieto 350W motory. Môžete všimnúť, že ako vyzerá tento, ten originál. Hej. Že vlastne má Torx šroby. Tento neoriginálny má použité klasické krížové. Celkovo pôsobí takým lacnejším dojmom. Prúžok je sklejší. Toto je teda tiež originál, ale to je taký polo zložený. A tiež ten 350W. Tento je tuším sami Mari funkčný. Čiže keby to niekto chce, môžete mi kľudne napísať do komentárov. Posledne ďalej za 20. Tento je funkčný, len neviem, či nemá ložiska. A tak. OK, takže kolobežka poskladaná. Jaj. Nový motor. Tak to vyzerá, všetko nahodené, jak má byť. Krása. Ja si myslím, že to ide veľmi krásne. Tichučké. Tichučko. Pekný ťah. Spôsobom sa vami lúčim. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Na to stálo dosť peňazí. Ale tak. Takže tak.